že práve láska priviedla vaše kroky na toto miesto, aby ste si znova potvrdili jej pevnosť a stálosť. Preto vám na začiatku vašej spoločnej cesty chceme popriať, aby bola príjemná a šťastná, aby vám priniesla splnenie vašich snov a spoločnej budúcnosti. Vážený pán poslanec, predstavuje vám manželov Mateja Procházku a Jitku Procházkovú, rodinu Filemonovú, ktorí si povedali svoje áno v Brne a teraz sa rozhodli spečatiť svoj sľub aj pred najbližšími zo strany ženícha. Zároveň vás prosím o príhovor. Milí novomanželia, vzácni hostia, dvaja mladí ľudia sa rozhodli kráčať ruka v ruke spoločnou cestou životom. Oficiálne si svoje áno povedali 22. júna 2024 v Moravskom Brne. Ale pretože svety, z ktorých manželia pochádzajú, sú od seba vzdialené, prišli dnes na toto miesto, ktoré je obom srdcu blízke, aby aj tu zanechali pamiatku, znak o svojom rozhodnutí spojiť svoje životy v jeden. Aby ste aj dnes s vašimi príbuznými prežili atmosféru spečatenia vášho manželského zväzku, prosím, aby ste si dali druhý manželský bosk. Milí novomanželia, želám vám obom dlhý a šťastný spoločný život. Žite v pohode, porozumení a vo vzájomnej úcte a láske. Spomínajte na dnešný deň slnečný, slnečne vám blahoželám k uzavretiu manželstva. Žite svoj život šťastný, aby ste boli spokojní, rovnako i vaši blízky, ktorí vás obklopujú. Vážení novomanželia, pokoj, vzájomná úcta a porozumenie nech si sadnú za vás stôl. A nech sú každodennými hostiami, aby ste zvládli všetko, čo vás v živote postretne. Nech vám vaša láska večne trvá a slnko šťastia nech vám nikdy nezapadne. Žite tak, aby ani jeden z vás nepocítil, že je sám. Nech vás prevádza šťastie, zdravie a spokojnosť. Aby váš manželský život bol taký krásny, ako je dnešný slávnostný deň. A tuto máte taký pamätný list na dnešný deň, ale ešte pán poslanec to vám bolo dobre. Dobre. Všetko dobre. Všetko dobre. Ďakujem. Všetko dobre. Ďakujem. Tak potom, keď pero nájdeme, tak to nech sa páči, môžete blahoželať to vzťahu. Tak ešte raz. No, tak. Všetko dobre, nech to je všetko dobre dopadne. Tak ja idem si ja tu. Keď dobrovoľne po škole zostávali, spoločne si obrázky do lásky malovali a umelecké modely a potvory dávali. Matej bol na očovskom mlieku odkojený, Jitka vo voňavom moravskom vínku kúpaná. V Brne, metropole Moravy, našli svoj nový domov a lásku si prisahali. Prajeme vám, milí manželia mladí, život v šťastí, bez každodenných strastí. Pestujte si lásku účinnú po celý život a každú spoločnú hodinu. A nám všetkým veselú svadobnú hostinu pri bohatých stoloch, pive, víne a pálenom nech padne na zdravie.
To vám praje Trhanovská z horného konca BSPčka. Kým nám to došlo, ale preci. Všetky poťaky na tebe. Všetko odpojiť a môžete tancovať. Keď ona na
wysoko. A mama nie znikała. Ja uciekam mięso. Tak się za chwilę lecę. Radno,